Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Najväčšie žijúce filmové legendy, Robert De Niro a Al Pacino, toho už síce veľa akože nenatáčajú, ale v posteli to stále roztočiť vedia. Pozor, 79-ročný Niro sa len pred pár dňami stal už 7-násobným oteckom. Zahambiť sa nedal ani 83-ročný Al Pacino, ktorý čaká dieťa s 29-ročnou tmavou láskou. Malo láska, to je dôležitá informácia. Jej tehotenstvo ho najskôr riadne šokovalo, keďže Al užíva lieky spôsobujúce neplodnosť. Požadované testy ale napokon dokázali, že otcom bude práve tento slávny herec. No, tak takto, hej. Gratulujeme obom deduškom, samozrejme. A dúfam, že teda nie len o výkonoch starších jednotlivcov budeme hovoriť dnes večer. V zložení pani Olga Feldeková a pani Milan Kňažko, Mišo Satmári a Tomáš Hudák. Tak, páni, no, do toho. Čo k tomu dodať, ja tiež gratulujem obidvom deduškom, teda súčasne sa ospravedlňujem tým deťom, že oteckovia pre veľkú zanepráznenosť sa nezúčastnia maturitných oslav. No, to je... A druhá poznámka, že táto správa neuvádza, že či to je z roku 76 alebo 77 zo zmrazených spermí. To je tiež alternatíva. Ja mám pocit, že tí obaja páni ani tak nechceli podľa mňa byť otcovia. Oni si tak chceli skôr urobiť taký test dôvery smerom k manželkám, ale nakoniec ten ultrazvuk dokázal to otcovstvo, lebo oba plody mali už vrásky. A mimochodom, Al Pacino nebude len otec, ale zároveň aj krstný otec. Ženský pohľad. Herci to majú ľahké, lebo nechcem povedať predstierať, ale vedia zahrať aj to, čo v živote nedokážu urobiť. Prepač, Milan, že ti to hovorím, ale ten Al Pacino si tak vraj v duchu hovorí, že ešte, že to za mňa nemusí robiť nikto druhý, ešte nemám 100, ešte nie som tuhý. Čiže nepotrebuje dublera, hej? Ja to vidím tak, že tie baby to skrátka zobrali ekonomicky, že si proste vraveli, že aj tak skôr či neskôr by už museli tie plienky kupovať aj manželom, čiže či prevalia o jednu osobu, navyše to už je akože podľa mňa úplne jedno. Ja neviem, čo by som k tomuto naozaj, ja som samozrejme túto správu predostrela svojmu mužovi aj s takou poznámkou, teda, že, lebo som potrebovala k tomu povedať svoj názor, tak mu hovorím, ja neviem, na čo teda toto je dobré, však akože podľa mňa ani Al, ani Robert už s týmito deťmi na ryby chodiť nebudú. A môj muž povedal, jasná vec, však detská revu jak besné, nič by nechytili.